Tak Happy Names Day. Happy Names Day. To všetko dokoľa. Počkaj to do ruky. Ale nebuď zlážiť to, lebo ja som teraz tiež rozšokovaný ohľadne toho, že ako, čo vlastne, kto všetko má stretnúť s viacom, alebo čo si. No, Radko Tomáša Radoslava. Včera, ja som mať až název. To vedel, ja som to vedel. Povedá. Dobre. To bolo jasné. Ale máš tu nejakú medzi? No ja som to hodne spýtal. Nie, hej, že iba to vám dáme, tak... A dobre. Som si kupoval. A ja... Čo vám uvidom? Ale ako som to ja trafil. Len za chvál! Ty čo urobili bordel tu majú tu na? Máte nejaké hanky? Máme. Dobre, prejde. Čo to vlastne obsahuje? Iba na obchod. A ty si nevnímal, ja to žúrkam už dvakrát na kemizáciu. Bola dohoda, že ty ideš prečo, ty som bol. Hej, ale už vidíš, on už, že daj mi to, proste to už by nás vychytali. To bolo jasné, keď som takto niesol, že to... Ale my som oni sa tu proste otáčali, vieš, a to bola naša šanca jediná. Ale to začne zjesť, je to celkom dobré. Však to sú už také dobré torty. Tak bola vyšla, ty bol. Čo? A vtedy vyšli. Ale dobre mohlo.